Beta, to je Anna, Anna to je Beta. Čo robí Anna? Študujem. Čo študuješ? Zdravotníckú školu strednú. Zdravotníckú školu strednú. Takže vieš zachrániť svojich blízkych, keby náhodou niečo. Viem. Vieš, a predstav si, že všetci naraz by mali rovnaký úraz. Ku komu by si sa rozbehla? Ako ku prvému. No, niečo sa stalo, neviem čo, všetci sú bez... Všetci ležia na zemi, nevieš, čo sa stalo. Čo urobíš, Anna? Tak zistím, ktorý je najvážnejšie ohrozenie na života. Keď sú všetci rovnako, tak čo budeš robiť? Tak ja nič sama nezrobím. V poriadku, takže ich necháš uhynúť. No to je ale pozitívne. Si spokojný? Už s tými mimozemšťanmi to bolo lepšie. Dobre, tak ešte raz.